Ukážka, ako si nastavíme výkon YZ027P. Sme v ceníku, v rámci demo účtu dáme nový výkon YZ027P ako príspevok. Tu neriešime nič, žiadna suma. Ideme individuálne nastavenia pre poisťovňu, dole Unión, fixná cena dáme 60, uložiť, pacienti dáme si trebárs Adamová Eva, pridať dekurs a ideme sem nižšie. YZ027P ako príspevok, musíme mať Unión, tu si dáme diagnóza K021 napríklad, dáme uložiť. Keď idem do poisťovne, dám si výkaz na poisťovňu, vypnem si faktúru Unión, január 2026. Tu nám to svieti, funguje to.